Svítlo nenárodené, Bože, daj to jak raj, šťastliv bolu, karpatský kraj. Oče mira, izlivaj blahodať na milej krajine. Pomozi čest môže Ty, Otečestvo chranity, Hospody zaštišťané, náš rodíme milý kraj. Uševia Karpatovú, ruský rod žel podvikov. Tu budenky mržety, Otečestvo chranity, sviatej obriad, víru i národnosť nám milú. Čestované dámy i panové, drahé naše hosti, to boli slova Rusenského solovia z Pirmakovici Aleksandra Pavloviča, ktorý mal spieval ľudov do zemlí, na ktorých už stovky roky užili autochtónne Rusena, mírno, byť pomoci s druhoma národami, ospieval ľudov do svojho národa, do našho národa. O tým, že sme získali vierného slovám, že sme ochránili národnosť našho milu, cvičiť i dnešný večer. Čestované dámy i panové, dozvolte mi privítať vás na sviatočný galovečerovej organizácii Molode Rusena. Vítajte. Medzi nami budem okrem ochotí privítať našich hostí Natáliu Hnatko, členku Svitovej rady Ruseniek za Chorvátiu, Mikolu Bobincia, člena Svitovej rady Ruseniek za Ukrajinu, Ivonu Hnatko, predsedkyňu Svitového fórumu Rusenskej mládeže z Chorvátii, Tatianu Šajtoš z Rusenského kultúrneho centru v Novým Sade v Serbii, Damiana Trochanovského, vedúčoho hlavného upravlenia organizácie Ruská bursa v Koloviciach i šéfredaktora Rusenského informačného portálu Granatami Spoločný, Norberta Molnára, direktora Fondu na podporu kultúry a národnostných menšín, Barboru Morongovú, direktorku oddelenia nemateriálnej kultúrnej dedovizny i kultúry z nevyhodneného držiteľov Ministerstva kultúry Slovenskej republiky, Martina Kareša, predsedu Rusenského brodu na Slovensku i jednočasne člena Svitovej rady Ruseniek za Slováciu, Jana Lipenského, predsedu Združenia inteligencie Ruseniek Slovenska i jednočasne predsedu Okrúhleho stola Ruseniek Slovenska, Michala Štejňa, čestného predsedu Združenia inteligencie Ruseniek Slovenska, Michala Bartoka, generálneho direktora Národného osvietného centru v Bratislavi, Janu Ambrozovú, vedúču katedru etnológií i folkloristiku na Filozofičnej fakulte Univerzity Konstantina Filozofa v Nitri, i Ivanu Antošovú, deputátsku zastupiteľstva Mestskej časti Bratislava Petržalka. Dnes sme sa tu zešli z náhodou 3 jubileí. Len nedávno, 28. oktobra, pripomínali sme sobie storičnicu zasnovania Prvej Čechoslovenskej republiky, držalo 3 državotvorných narodov Čechiu, Slovakiu i Ruseniu. Rusene točno pred 100 rokami vyrišovali sami osoby o svojím karpatským kraji, ospivovaním nelen Pavlovičom a i ďalšíma našimi voditeľami o svojich služby. Pred 100 rokami lamala sa história i Rusena čez svojich političných predstaviteľov povili, že budúcnosť svojho národa, svojich teritorií vidieť v oboci bratských národov, v oboci Čechov i Slovakiu. Jak raz ten začala pro Ruseniu, napriek všetkom, môže neduchovnenom tuhám, doba najväčšieho rozvedku v rámkach našej modernej histórii. I Rusene tam projavili sa na političnej mapy Európy, jak okремий národ, nezáležný na інших. Na túto históriu dnes nelen spomíname, no sme i hordi. Pred 29 rokami, točno 17. novembra 1989 roku,
i študentskej demonstrácii v Praze naštartoval sa proces, ktorý značil zmenu političného systému v Čechoslovákii, ktorý značil konec komunističnej vlasti a ktorý preniesť toto najosnovnejšie – slobodu. Bola to i sloboda pre Rusiniu, ktorí po dlhých dekadách znova mohli začať sa osvetiť ku svojej národnosti, ku svojmu materinskému jazyku, osnovať svojich organizácií, inštitúcií, kodifikovať svoj literatúrny jazyk, budovať školstvo, prosto začleniť sa znova medzinárodná Európa i tvoriť tú krásnu farebnú mapu európskej kultúrnej i jazykovej rozmanitosti. Poďaka náleží všetkým, ktoré na začiatku 90. rokov 20. storočia stojali kolo iniciovania vtedejší čechoslováckého, no i celosvietového rusenského ruchu, bez čoho by sme dnes naše úspechy nemohli rachovať. Naše tretie národného zrodženia, jak nazývame periód po 1989 roci, už dnes majú svoji plody. Tak, ktoré sme už spomenuli, a jednou z tých plodív, to je roboty na rusenskej nivi, je snovania młodežnej rusenskej organizácii, občanského združenia Młode Rusene. Jak raz tá organizácia je našim hlavným jubilantom dnešný večer, posviatkujeme krásne 10 rokov od času, ktorý bola osnovaná. Dozvolte mi za to na scénu zaprosiť dvoch páni, pána Petra Javinčíka, súčasného predsedu organizácie Młode Rusena, i pána Petra Štefaniaka, osnovateľa i prvšieho predsedu našej młodežnej organizácie. No, môžeme sa venúť takus na to začiatok 10 rokov dozadu, jak vynikla Dunka, že to bola nejaká młodežná organizácia, kto s tým prešiel i jak sa to tá Dunka vlastne pretvorila do nejakej reálnosti, to bol prošlo Petra Štefaniaka, ktorý stojal predtým, ako ktorý bol tým prvým predsedom. V prvšom rade sláva Isusu Kristu. Rusnáky plná chržata znamená, že sme dobrí. Ja keď odpovedám na Peťovú otázku alebo Peťov opros, organizácia Młode Rusina sa rodila práve v meste Bratislava, za to i dneska sviatkujeme naše 10 rokov o rodnom meste Bratislavy. Na spomianu dúfam, že osnovné meno Janko Lipinskej zo Združenia inteligencie Rusinov Slovenska a súrodenci Jožka Janku Badidových, všetko troje sú to známe prítomní. Prvá akcia opíkačka na Partizánskej ulici, to bol zrod Dunka, doniknutia młodežnej organizácie Młode Rusina. No a práve tam sa dala dokopy partia mladých ľudí, ktorí sme spočiatku si varili sekcia Młode Rusiny alebo že nejaké rusínske jadro. To bolo 10 mladých ľudí, ktorí boli z rôznych regiónov. No a tak sme započali dúmať, že to bolo dobrý založiť takú organizáciu. No i započala tá organizácia robiť v Bratislavi, prešla do Nitra, Košic, Priašova i ďalších miest. 10 rokov v životí človeka je bardzo málo, tam ešte treba dosť pravda, že toto rodiči takým spôsobom koronali do svoje deti, ešte môžu prejти rýzna tak dieťačí chorote. V prípade organizácii 10 rokov to už je dosť pravda taký doroslý vík, dúmal sobie, že to už svičí za tým, že tá organizácia dosť pravda je dorosla. Čo všetko sa Młodemu sa nám za tých 10 rokov podarilo, čo všetko vlastne stojiť za robotou Młode Rusiny, ale na druhej moci môže i poviesť, že čo sa ešte chce nepodarilo zrealizovať. Tak treba poistiť, že rusínske jadro, jak započalo fungovať, práve 10 ľudí dneska 10. výročie, takže môže byť nejaká symbolika. Ľudia kontroverzia práve v prvšom čori, to sú naše rusínske jadro, sú to bratia Jamoškovičovci, Harvila, Zeher, Dúfala a ďalší ľudia, ktorí tu ešte budeme dneska čuti. No a začala robota takou aktivitou, jaká je mladým ľuďom najbližšia. To bola rusínska zabava v Bratislavy, ale od počiatku naša organizácia umala a videla, že nie je potreba rozvíjať len kultúru a folklór, spievanku, ale že ide i o aktivitu kolo rusínskeho jazyka, osvít, robotu s mladými ľuďami, ktorým sme sa snažili
na verbu, ale v tom dobrom slova zmyslu, že by robili na tom poľu, že by sme ich aktivizovali, že by sa hordo volosili ku svojmu divu. No za to z tých rusínskych zábav prechodili sme aktivity ako molodočný tábor s molodoma Rusínama po Rusínske, kde našich vlastných členov edukujeme, že by šírili túto osvítu dále medzi svojich rovesníkov, kamarátov, školáriov. Oslovali sme takisto konferenciu, kde sa stretávame s molodočnými organizáciami z celej Slovaky, nielen Rusínskama, ale i ďalšíma, takže vymieňame sobie toto informácií i na takom poli molodočnej roboty. No a sú to ďalšie aktivity, ktoré nemusíme všetko menovať, lebo ide nám aj krásna prezentácia, ktorá je na našom pozadiu. Sú to mnoho kultúrno-spoločenské aktivity, medzi nimi môžu spomenúť i projekt Rusínska prípovídka, za to, že dneska budeme chrestiť. A toto je prípovídka, ktorá slúžia nielen ničom, ale ja si tu mám, že i každému našho Rusína i nerusína. A ešte môže taký zlomový bod pre našu organizáciu Molodé Rusína bol po 5 rokoch našho uslovenia, a to sme zakladali Centrum Molodých Rusínov, aké je tu v Petržalci, a tam si byť i naše rusínske internetové rádio, ktoré boli to práve pod hlavičkou Molodých Rusínov, jediné internetové rusínske rádio na Slovensku. V tých prostoroch si byť folklórne ansambl Rytmia, aké tu dneska budeme vidieť, takisto rozvíjal pod hlavičkou organizácie Molodé Rusínov a rozvíjal svoje aktivity ďalej, a takisto tam si byť i naša organizácia Molodé Rusínov. A keď môže jednou vetou, čo sme nestihli, tak stihli sme toho vedieť, 10 rokov nie je malo, keď si ozmeme, jak je spolu, že dieťa môže nie vyšší dorosla, ale 10 rokov v organizácii už je k dospelosti. Nestihli sme môže príti do všetkých míst Rusínska, lebo našim cieľom je, že do Molodé Rusínov neboli Bratislavy, Nitry, Košicov, Piašovy, môže Ľubovni, ale že boli v ďalších místach. Takže to je robota, ktorú sme odozdali mladšej generácii, novému predsedovi, novému vedeniu, a dúfam, že robotu sme dostali za sebou. To vlastne sme tak retrospektívno sa posmotrili do toho, že to všetko za Molodými Rusínami je. Vzadu ide tá projekcia, kde publika môže i vidieť obrázky z toho všetko, čo za 10 rokov sa zrobilo. To je s druhým za poriadkom a súčasným predsedom organizácie Molodé Rusíny. Môžeš poistý osťavnúť tým, že jaká sú možno taká ďalšia výzvy, plánu organizácií, koľko BSOV môže takto uvijú, že teper už keď sme toto zrobili, teper už je spokojné a môžu odejти do takéto predsedníckej penzii, jak Štefáňakov teda. Dobrý večer vám praví takisto. Tak z môjho místa, keď by mal tak uvažovať o tej penzii, tak samozrejme, že spokojnejšie by nebol, keď by našiel aj ja svojho pokračovateľa, ktorý bude prodlžoval toto začaté dielo. No samozrejme, nebudú spomínal aktivity. Našim zámerom je takisto nadviazať na činnosti, ktoré boli započaté. Tak, jak Petro spomínal, možno našim cieľom je preniknutý do ďalších miest, na nejakých ďalších nových aktívnych ľudí. No a všetky to, čo vidíme a čo je našim cieľom. Tak, keď dnes sviatkujeme tu 10 rokov, čo je určitý čas, je to dosť veľa, tako to už máme i SEO Losia, kolom 10, nám tako trošku, partia, ale dnes sviatkuje tu tá organizácia svoj jubilej a svoj funkcii predsedy. Što by ste tak dosť pravda osobno žeči všetkým ľuďom, ktorí sú v organizácii Molodé Rusíny, što by žeči toj organizácii do možno takoj ďalšej 10-ročnici, bo máme nádej, že o 10 rokov sa tu znova zvedeme, tak môže staršia, ale organizácia o to mocnejšia, budeme sviatkovať tých 20 rokov. Što do tej ďalšej 10-ročnici Molodé Rusíny? Tak nielen do tej jednej ďalšej dekády, ale do ďalších ostatných. Do hlavných řečí kopec nových aktívnych zapálených ľudí, ktorí budú aktívni časričatí, organizovať tí body a hlavne viem žičiť, že by utrymali toto naše také rusínske. Dámy i pánové, pán Petro Štefáňak i pán Petro Jarinčík, bovšej súčasnosti Slovenky. Zadu sme mohli na fóne vidieť i prezentáciu, to znači mohli sme vidieť i kolom Dakus, tak čerepky,
z toho života molodežnej rusenskej organizácii. Ja vám predpovedám, že Molode Rusene sú členom Svítového fórumu rusenskej molodeži, ktorý je byť Svítovom kongresom Ruseniu. Sú tam člen za našu državu, znači za Slováky. Čestované dámy i pánové, pokiaľ má národ svoju molodež, má i svoju budućnosť. Dúfam, že to tá rusenská budućnosť nie je až tak plánom. Počím cvičiť i 10 rokov našej jubilujúcej organizácii. Žečíme molodom išli mnoho desiatok rokov na mnohaja i blahaja líta molode naše. Dnešní galovečúr máme vecero častej, prešiel čas zochábati scénu tým, ktorým najviac náleží. Aktorom, tanečníkom, muzikantom, ktorým naše hosti v rámkach našho tóžestva sviduje premiéra dramatično-muzičnej inscenácii pod názvom Zemľa obyčajná, ktorú prehotovujú folklórny ansámbl Ruténia, jaký je takou jedinou organizácií Molode Rusene. Okrem Ruténii predstavuje sa i národná muzika Michala Noga, aktor Josef Paprikáš i Volodymyr Čema, ktorý môžete znať i zo scény našeho profesionálneho teatru Alexandra Dutoviča Priašovi, ďalší dieťačí kolektív Gajdošík i tanečníčka privátnej konzervatórii v Nitri. Inscenácia Zemľa obyčajná nevenekla bez podpory. Z publičných vždy dal inscenáciu podporil Fond na podporu umenia. Inscenácia bola tak samorealizovaná s finančnou podporou Fondu na podporu kultúry národnostných menšín a netreba zavetiť ani na finančnú podporu, ktorú sme dostali od fundácií Poštovej banky. Ďakujeme. I vám už teper žeču príjemný umelecký zážitok i ešte vás хочу poprosiť o jedno, že by ste si vypli svoje mobilné telefóny, že by dospravda toto naša piesa mohla periť bez buďakého rušenia. Ešte raz šumnej večer. Čestované dámy a pánové, dozvolte mi ešte raz vás privítať na ďalšej časti našho dnešného večera. Ale jaké by to bolo rusínske tóžestvo bez našej národnej spivánka? Za to takoj na začiatku zapraszam spivánka a folkloristu Štefana Šteca i národnú muziku Michala Nogu, že by rusínskym folklorom odkryli našu sviatočnú recepciu, na ktorej budeme krstiť a i gratulovať našomu jubilantovi. Dámy a pánové, ale teper už Štefan Štec i národná muzika Michala Noga. Tak też im хочу pogratulovať k tým 10 rokám a že by dále продовжували u ich parádnej roboty, za to, že ja im bol súčasťou tých začiatkov a ja si dobre pamätám, keď starý ľubovní, už tu ani toto členové i členky nie sú, to sa pár tu videli, jak sme nacvičovali, sú to dobré, super, aha, tu je Wi-Fi. A ešte jednoho z Čertyžnova ja tu videl, že tu je. A jak to začínalo, teper jak sedím na tým programy, tak jem si veru, že prešli krásnu púť a neprenášal len tanci naše rusenské, alebo našu kultúru, ale prenášal aj informácie, históriu, na ktorú netreba zabúvať, o ktorých treba vysvetľovať. A môže hlavne v tým teperišným časi za to, že môže takoto histórii, ktoré sme tam videli, a takoto situácii sa môžu dvrnúť ani neznáme, jak rýchlo. Takže treba pamiętať a rozumiem też, že šobu takú na počiatok zaspievajú takú spievanku. Tak ja si vybral też jednu takú spievanku, ktorá môže píšať tým svojim textom, ale je taká pravdivá za to, že naši ľudia nelen v rámkach tých situácií, optácií odchodili z našich krajív, ale my sa tak vidí, že sa odchodili, aj sa odchodžal, však za to sme aj v Bratislavy a možno aj v našim rodným kraju. Takže poletí bol na kraj svita a koho kraj svita kde už je, tak to už si každý musí sám poistiť. Poletil bom na kraj svita,
jak wite, що в полі літа, гей, в америцький край. Лен жаль мій за тобою кажу, лен жаль мій тя, моя кажу, солом'яна. Жаль, ой, жаль мій за тобою страну, де жила мамочка з няньом, гей, ой, як мені тя жаль. Хоч собі дам, та не піду, хоч собі дам, та не піду, в америцький край. Хоч собі дам, та не піду, хоч собі дам, та не піду, в америцький край. А зараз я вам. Ой, заграй мій музиканте, я тобі буду співати. Ой, заграй мій музиканте, я тобі буду співати. Зо мною танцювати. Я буду отражати. Let me